Na toto celé by si vedel zvyknúť. V najhoršom prípade budeš voziť len frajerku na sedadle spolujazdca a decka necháš doma. Manželka. Haha, automat v Mustangu to je pre debilov, čo chodia rovno. Kyťku tou ľavou si za chrbet dám. Žiadny garážový tuning, ale originál Magnaflow. Pekne až od zvodov. Poďte dozadu, ideme na to. Existuje celá rada otrepaných žargónov, sloganov a patetických prúpovidok, ako napríklad, že nové autá nemajú dušu, nové autá sú nekvalitné, elektrické autá sú nezmysel a čím viac funkcií, tým viac sa to doje. Celkom neprekvapivo a absolútne väčšinou pochádzajú práve z úst, v horšom prípade z komentárov ľudí, ktorí so žiadnym takýmto autom nemajú absolútne nič spoločné. Ale umelo si privlastniť nejaký názorový tábor sociálnej skupiny na základe vlastnej potreby nenávisti voči niekomu alebo niečomu je dnes pomerne moderná záležitosť. No a teda ako vždy, tak aj dnes som sa rozhodol ísť tomuto naproti. A tak som potreboval do dnešnej epizódy niečo extra. Nie extra drahé, nie extra rýchle, ani extra výkonné. Ale extra známe a extra rozporuplné. Aby som si v dnešnej epizóde overil dve hlášky. A teda poprvé, že objem nenahradíš a po druhé, že... Ale prosím ťa, Mustang, tak to je len americká Octavia. Je to pomerne kontroverzné auto, ktoré ľudia buď milujú, alebo nenávidia. Je to auto, ktoré non-stop púta pozornosť napriek tomu, že ich jazdí pomerne veľa. Je to auto s viac ako 60-ročnou históriou a hlavne a prioritne je to auto s brutálnym motorom a v tomto konkrétnom prípade s absolútne masakrálnym zvukom. Pozriem sa na to, čo toto auto ponúka. Bude ma zaujímať, či si dokázalo zachovať charakter aj s ohľadom na evolúciu a hlavne ma bude zaujímať, či by tá naša oktávka len závislivo neštikútala nad dnešným hosťom. Dámy a páni, Ford Mustang GT. Dobrý deň, pán vodič. Dobrý. Pán vodič, máte informáciu o tom, že ste práve prekročili maximálnu povolenú rýchlosť v obci? Viete čo, poďte si to skúsiť. Prosím? Nie, úplne vážne. Poďte si to skúsiť. Pardon? A keď to vy na tej rovine za tým kruháčom s týmito výfukmi a s týmto feelingom z auta neoprete, tak ja vám zaplatím dvojnásobok tej pokuty, ktorú odo mňa chcete. Tu máte kľúče? Tak, na chvíľku. Nech sa páči, vážne. Poďte si to skúsiť. Páči sa. A to si nemyslíte, že sme niečo vyriešili? Na chvíľku. Pán vodič, máte skvelé auto a už tomu rozumiem. Ďakujem ti, kamarát, ale auto není moje. Auto je požičané z rentaur.sk a by the way, môžeš si ho tam požičať aj ty. Vyjde ti na to, pretože je to za dobré love a dostaneš okrem Mustanga ten najkrajší studený štart, aký si kedy počul. Ďakujem, adios. Mustang je síce čistokrvná Amerika, ale v tomto prípade to neplatí úplne do detailu, pretože tu sa bavíme o európskej verzii. Srdiečko ale samozrejme zostalo zachované, a teda 5-litrová atmosférická V8. Čo sa ale mení, je výkon. V tomto prípade 310 kW namiesto amerických 336, a teda nejakých 420 koní a 530 Nm. Celé je to postavené na 19-kách a podľa môjho názoru veľmi sympatických diskoch. Tvoj život v tomto prípade zachraňujú brzdy Brembo a všetok ten výkon a krúťák ide permanentne na zadnú nápravu. A môžem ti povedať, že pri tomto aute sú zľavové kódiky na obchody s pneumatikami presne tá vec, ktorej sa potešíš. Čo sa prevodovky týka, tak v tomto prípade radí 6-stupňový automat. Haha, automat v Mustangu to je pre debilov, čo chodia rovno. Tam musí byť manuál. A to je práve úplná kravina, pretože presne ten automat robí z tohto koňa, toho cruisera po dlhočíznej Road 66. Viete, Mustang je pomerne ťažká, atmosférická, silná zadokolka. Manuál mu nejakým spôsobom nepomôže. Šoférske auto s manuálom bude M3 alebo Porsche. Po facelifte bol ale dostupný aj 10-stupňový automat, ktorý že vraj pomohol spotrebe. Dnes to ale o spotrebe nebude. Čierne doplnky v kombinácii so sivou metalízou hrajú prvé husle agresívneho dizajnu. A v tomto konkrétnom prípade mu širšie ramená robia aj 3 cm podložky.
No a hlásenie o tom, že sa tu nebavíme o 2.3 EcoBoost, ti podávajú oba blatníky. Keby mal náhodou niekto blbé reči. Jedna vec na tomto aute ale nie je sériová, a teda konkrétne výfuk. Žiadny garážový tuning, ale originál Magnaflow. Pekne až od zvodov. Viem, že to chceš počuť, ale poď sa pozrieť najprv do interiéru. Pretože bezrámové dvere sú na európske pomery veľmi príjemný flex, ale musíš brať ohľad na to, že tie spolujazdcové budú väčšie zadrbané, lebo to každý chytí jak lopatu. Celá sedačka je v elektrike, šoférová má dokonca aj prifúkovanie bedrových opierok. Ale keď si chcete nastaviť chrbtovú opierku, tak to musíte urobiť touto páčkou. Problém to má jeden jediný. Že nikto kurva netuší, ako to dopadne. Je to len náhodné hľadanie pozície, ktorá vám bude vedieť vyhovovať. To není všetko. Vieš, na čo ešte slúži táto páčka? Na to, aby mohol spolujazdec nastúpiť dozadu. Problém je, že to nestačí. Okrem toho si musíš sedačku posunúť dopredu, aby sa napríklad dieťa mestilo dozadu. Trvá to asi len 2 dní. No a keď po 2 dňoch príprav konečne usadíš adolescenta dozadu a po 20 minútach jazdy ti povie, že sa mu chce cikať, tak na telo adolescenta nemáš dosť veľký kufor. V tomto dávam Mustangu palec dole. Inak super. Na toto celé by si vedel zvyknúť. V najhoršom prípade budeš voziť len frajerku na sedadle spolujazdca a decka necháš doma. Manželke. Napriek tomu, čo sa interiéru týka, auto vyzerá veľmi, veľmi pekne. Ježiš, tie lacné plasty. Grc. Ale kámo, už stačilo. Vypadni si zakrmiť a nechaj ma pracovať. Čo sa týka plastov, tak lacnota na prvú dobrú je prípad len stredového panela a možno tlačítiek na ovládanie okien. Lacnota na druhú je možno tá koženka okolo vencu volanta. Venca volant je brat Joža volanta. Inak je v celom interiéri koža. Koža na sedačkách, koža na tapacíroch dverí a čo ma veľmi, veľmi príjemne prekvapilo, tak koža na palubnej doske. A na moje počudovanie aj celkom precízne a pekne prešívaná. Veľmi pekným detailom je plaketka Mustang Since 1964, na ktorú má priamy výhľad spolujazdec. Displej má síce trošku horšiu reakciu na dotyk, ale nijak extrémne nepohodlne a nijak mätúco. Konec koncov, ako vraví zlaté pravidlo tradičnej rodiny a tichej domácnosti, chce to trochu väčšiu ránu. Nastavenie hlavných ovládacích prvkov auta sa mi veľmi páči. Je to ako v lietadle a oproti klasickým tlačítkám či dotykovým displejom je toto za mňa veľmi sympatická zmena. No ale dosť bolo obkecov. Všetko podstatné si ukážeme, keď to nakopneme, a teda tým najpodstatnejším tlačítkom, a teda tým červeným tlačítkom. Rád by som vám totiž to ukázal, ako znie peklo v priamom prenose, pretože tuto bude úradovať pani Magnaflow. Poďte dozadu, ideme na to. Kamoši a priatelia, máme to nakopnuté a poďme si trošku ukázať celý tento systém alebo infotainment. Vo svojej podstate je Mustang veľmi jednoduché auto a nemáš tu nič, čo by si očakával od auta z roku 2018, myslím, že je toto. Teda samozrejme nejaká muzika. By the way, je tu shaker hudba, čo je že vraj podľa Mustangu príplatková muzika, vôbec to nehrá zle, máš tu ovládanie klimatizácie. Vravím, ten dotyk to chce taký trošku výraznejší, lebo tá reakcia na dotyk je taká spomalená trošku. Ovládanie klímy pomerne prehľadné, ale vieš si ovládať aj týmto bočným stickerom. Telefón, navigácia, tá navigácia je taká trošku zastaralá, ale vo svojej podstate ja aj tak používam navigáciu priamo z telefónu. Aplikácie. Tu máš zoznam aplikácií, ktoré máš pripojené k telefónu. Všeobecný prehľad máš v nastaveniach, kde máš proste Wi-Fi, režim obsluhy, vozidlo, zvuk, prehrávač médií, navigácia, úplne štandardné veci. Keď si dáš vozidlo, tak v podstate tu máš len nastavenie kamery. Pretože všetko, čo potrebuješ si nastavovať na aute, máš vyťahnuté na týchto tlačítkach, jak z lietadla, alebo páčkach. Tu v móde si nastavuješ jazdné režimy. Samozrejme máme tu režim normál, režim Sport Plus,
režim závodná trať, kde máš vypnutú stabilizáciu a kontrolu trakcie a potom tu máme režim mokro. Ten režim mokro je vážne dobrý, pretože keď je mokro alebo je sneh, tak on ti zobere z toho plynu a není to hlúposť. Máš tu potom ovládanie nastavenia riadenia, čo máš vlastne citlivosť, máš normál, šport a komfort. Vo svojej podstate všetky údaje, ktoré ja potrebujem, si ovládam na volante, ale by the way toto auto žerie s normálnou nohou bez problémov okolo 12. Inak to auto je úplne evidentné, že je to robené s tým, aby si to kúpil, aby si sa tešil z toho, ako to ide, aby si sa tešil z toho, aký to má prejav, že tam máš V8, že to vyzerá pekne, ale nemôžeš tu čakať, ako má napríklad Bavoráky, že nastavenie ambientného osvetlenia, všetky takéto masáž sedačiek a 250 miliónov polôch všetkého, čo ťa len napadne a 200 polôch, čo ťa nenapadne. Za mňa je to auto naozaj šoférske. Častokrát sa o Mustangoch vraví, že Mustang vie jazdiť len rovno. Myslím si, že to v tomto ročníku už vôbec nie je pravda a keď máš to auto trošku navnímané, tak vie jazdiť aj zákruty a dokonca ich vie jazdiť tak, aby si to užil. Čo ma navádza k tomu, že to poďme skúsiť. No a toto je zvuk toho auta štandardný. Sme v štandardnom móde, sme v móde normál, aj keď toto podľa mňa vôbec nie je normál. Aj tak to auto ťahá ako čert. Čo sa týka tej prevodovky, tá prevodovka radí dobre. Za predpokladu, že sa k nej vieš správať. Keď si ty voči tomu autu ostýchavý, tak je ostýchavá aj prevodovka. Idem takto, ľahučko, prevodovka radí. Keď vstúpim na plyn, ona samozrejme podradí, ale nebolo to na podlahu. Keby vstúpim plynom na podlahu, tak tá prevodovka začne byť taká, že ona nevie, čo je. Nevie, či je prevodovka, či je sova, hú, bú, mňau, škrek. Potom si uvedomí, že je prevodovka, tak rýchlo podradí o 2 stupne, ale už je neskoro, tak podradí zase o stupeň vyššie a tam je to také trošku váhavé. Čiže tá prevodovka za mňa dobré, ale musíš sa k nej vedieť chovať a musíš si na ňu trošku zvyknúť. Tento power slidy s týmto autom sa dajú robiť úplne krásne a vieš tie zákruty prechádzať úplne bez problémov aj pod plynom. Samozrejme to auto musíš držať a na tom apexe tej zákruty je tá zadokolka cítiť. Stále sa bavíme, že jazdíme v režime normál. Podotýkam. Počuješ ten zvuk, to je absolútne peklo. A kámo, mal som už kadečo, ale čo sa týka toho zvuku, tak toto auto je zvukovo najväčšie peklo, jaké som kedy zažil. Ukrutánske výfuky z kasútu. Čo sa týka brzd, tak ja mám pocit niekde, že to auto nebere úplne ohľad na to, v akom režime si. Keď ja si dám režim šport, tak to auto začne brzdiť výraznejšie. Teda odozva na brzdový pedál je oveľa ostrejšia. Ale keď mám režim normál a tlačím ho a v tom režime normál idem bomby, tak tá prevodovka, tie brzdy, je im úplne jedno, že sme v režime normál. Oni vedia, že proste auto vie, že ideme bomby a reagujú tak, ako by boli v režime Sport Plus. Prepneme si to do režimu a ideme na to. Režim Šport, prevodovka tam drží agresívnejšie otáčky, ale ešte je tu varianta dať si aj prevodovku do režimu Šport. V takom prípade točí až po red line a to auto sa, keďže je to atmosféra, najmä v tých otáčkách, správa, na ten plyn, absolútne agresívne. Ide za plynom v otáčkach nad 5000 a nad 4800, nad 5000, ide za tým plynom absolútne neuveriteľným spôsobom. Až mňa samého to prekvapilo, pretože to auto nemá strašidelný výkon. To není 700-800 koňová šialenosť, je to 420 koní. Ale to, ako to ide za plynom, v otáčkach, v režime Sport Plus, s prevodovkou v režime Šport, tak to je, priatelia, to je vážna zverina. Čo je ale zásadné povedať, že na to, aby si mal vypnutú kontrolu trakcie, musíš mať režim trať. Keď máš režim trať, tak auto ti samozrejme vyhodí upozornenie, že tento režim používajte len na uzavretom závodnom okruhu. Čo samozrejme budeme dodržiavať. Nutno ešte povedať, pre mňa veľmi pozitívne prekvapujúca vec je, že napriek tomu,
že sedíme v aute ročníku 2018, tak toto auto nemá držanie v pruhoch, nemá automatický start-stop systém, strašné bomby to ide. Prepáčte, neviem, ako je to možné. Bavíme sa o európskej verzii a viem, že v európskych verziách bolo zákonne, legislatívne ošetrené, že tieto autá to musia mať. Či je toto auto, ktoré to ešte mať nemuselo, ja netuším. Ale faktom zostáva, že keď si sadneš do toho auta, tak jediné tlačítko, ktoré ťa zaujíma, je tlačítko naštartovania. Naštartuješ a ideš. Nemusíš nič vypínať, nemusíš nič obmedzovať, nemusíš nič stišovať, nemusíš sa ničomu prosíkať, proste sadneš si do auta a ideš. Zohreješ to, dáš tam Sport Plus a ideš bomby. V tých brzdách trošku cítiš, že ti to auto zapláva. V tých neskorších brzdách, brzdy, do Apexu sa vieš dobre opreť a vieš to zobrať powerslideom, ale tu nevidíme do protismeru. Nevieme, či nám tam niečo ide alebo nejde. Nakoniec nejde, môžeme ísť do toho. Plné bomby a neskoršie brzdy a aj tak nám stále nepískajú pneumatiky. Tuto máme trošku štrk a bombice. Strašná raketa. Ja sa až čudujem, ako ochotne ide to auto so 400 koňmi. Ja si myslím, že názov tejto epizódy bude 400 koní stačí, drahoušku. No kámo, za mňa to ide akože... A tam už nám zapišťali pneumatiky v tom režime Sport Plus, ti to ochotne hádže zadkom aj na výjazde zo zákrút a to auto jediné, čo robí, je, že čaká. Čaká, kedy mu dáš pokyn a ide dopredu. Strašným spôsobom. Čo musím povedať, že studené štarty, kámo, s týmto autom, keď budeš milovať niečo okrem výjazdov zo zákrút a roviniek a všelijakých zákrut, ktoré sa dajú zobrať krásnym powerslideom, tak okrem toho budeš určite milovať aj studené štarty. Kámo, studený štart, ja autom parkujem v podstate doma vo dvore, vedľa je susedov dom, tam keď to flusne, ten studený štart, tak ja verím tomu, že stáva celá ulica. Ulica sa možno neteší, ale toto auto musíš mať, aby si sa z neho tešil. Keď ho má tvoj sused, tak sa z neho tešiť nebudeš. Kytku tou ľavou si za klovouk dám, v té belavé dáli, jo, tam sem sám. Má tlustá žena, burger ráda má, 800 detí s rednekem vychová. Dobře, je špierdalil še fajný samochod. Samochod bardzo fajný, silnik chujový. Kytku tou ľavou si za chrbet dám. Raz, dva, holé vajca, honím si vo víre tanca. Takže americká oktávka, áno. Opäť raz sa potvrdilo staré známe pravidlo, že väčšina úštipačných poznámok pochádza od ľudí s nulovými znalosťami o problematike. Autá so zadným náhodom majú vždy aspoň o kúsok väčší feeling, ale to, aký feeling ti ponúka Mustang, je až neuveriteľné. Možno nebudeš najrýchlejšia šťuka v revíri, ale rozhodne budeš usmiata šťuka v revíri. A to je aspoň podľa mňa to jediné, na čom na konci dňa skutočne záleží. Kamoši, s ďalšou americkou legendou mi bolo veľkou cťou. Ak sa ti toto video páčilo, budem rád, keď si pozrieš aj ostatné videá na našom kanáli a zanecháš nám tam odber. Ak nás chceš podporiť v tom, čo robíme, môžeš tak urobiť na Hero, ale určite ma nezabudni sledovať aj na sociálnych sieťach, pretože tam nájdeš toho podstatne viac. Ladies and gentlemen, ja som Lukáš, toto bola ďalšia epizóda Car Show a verím a dúfam, že sa vidíme pri novej epizóde s ďalším zaujímavým autom. Ja sa už teraz teším. Iha! Adios!